na začiatok, je, že skúste na toto. Čo je tá najdôležitejšia otázka, s ktorou by ste mali prichádzať na bohoslužby? Čo je tá najdôležitejšia otázka, keď vstupujete alebo keď kráčate sem? Táto otázka trošku pláva pozadí. Nad týmto rozmýšľame. A dnes, pretože 3 nedele pred začatím našich verejných bohoslužieb sa pýtame otázku, že prečo? Prečo sa cirkev má stretávať? A čo sa má diať, keď sa stretne? Myslel som, že tu bude tá tabuľa, čo tu bola minulá, že budeme kresliť, ale tak si to predstavte, hej, len takže aj tak neviem kresliť, takže dobre. Ak máme, že Boh a jeho cirkev, jeho ľud, a o tom sme rozprávali ako prvé, čo sa má medzi týmito diať? Sme hovorili o tom, že taká veľká šípka ide od Boha dole, že máme jeho slovo, máme jeho sviatosti, Boh nám komunikuje, my sme tí prijímatelia v tom vzťahu, Boh a jeho ľud. A je taká akože maličká šípka, ktorá ide aj hore, a to je, že my vzdávame vďaky za to, to, čo Martin hovoril k tomu. Čiže my sme tí, ktorí prijímame, vzdávame vďaky, modlíme sa a to je naša reakcia na to, čo on spravil. To je ten jeden rozmer, že Boh a my. V tom minulom nedelu sme rozmýšľali nad tým, že OK, tak čo teda tá cirkev, tí kresťania a ten svet okolo, ktorý je okolo nás. A tam sme hovorili, že v podstate my robíme tú bohoslužbu, a sme na očiach svetu, ktorý sa pozerá. Že to, čo sa od bohoslužby vyžaduje voči svetu, ktorý je okolo nás, aby boli zrozumiteľné. Aby to, čo robíme, aby to bolo pochopiteľné. Nemusia s tým súhlasiť, môžu to odmietať, je to pre nich hlúposť a šeriť, čo možné, ale ak tomu nerozumejú to, čo tu robíme, tak to je naša chyba. To nie je ich chyba, keď nerozumejú. My sme nezrozumiteľní. Môžu nesúhlasiť, môžu to nenávidieť, ale musí to byť zrozumiteľné pre nich. A to tretie, čo ostalo, a čo budeme dneska rozmýšľať, čo sa má teda diať medzi tými kresťanmi, čo sa tam stretnú? Čo ten ľud, ktorý sa stretne? Čo máš Boh, ľud versus svet, a teraz čo ten ľud? Budeme čítať z listu Hebrejom. Máte Bibliu, si nájdete prosím so mnou. Budeme dneska čítať z listu Hebrejom a potom budeme čítať z prvého listu Korinským. Ale začneme z Hebrejom 10. kapitoli. Budem čítať, potom sa budem modliť. A budeme čítať 10. kapitolu, 19. verš až 25. A keď tu budem čítať, tak veľmi rýchlo zistíte, že sú tam dve časti toho textu. Že jeden, že čo Boh, a druhá časť textu je, že čo my. Tak počúvajte. 10, 19. Bratia, keď teda máme smelú dôveru vojsť skrze Ježišovu krv do svätyne, po novej a živej ceste, ktorú nám otvoril cez oponu, čiže cez svoje telo, a keď máme veľkňaza nad Božím domom, pristúpme s úprimným srdcom, v plnej istote viery, so srdcom očisteným od zlého svedomia a s telom obmytým čistou vodou. Neochvejne sa pridržajme nádeje, ktorú vyznávame, lebo ten, čo nám dal prisľúbenia, je verný. Venujme pozornosť jeden druhému a pozbudzujme sa k láske a k dobrým skutkom. Neopúšťajme naše zhromaždenie, ako to majú niektorí vo zvyku, ale sa pozbudzujme, a to tým väčšmi, čím väčšmi vidíte, že sa blíži Kristov deň. Čo Boh a čo my. Čo tam hovorí v tom 24. 25. že čo teda my máme medzi sebou. Venujme pozornosť jeden druhému. Pozbudzujeme sa k láske dobrým skutkom. Neopúšťame zhromaždenie. A ešte raz dôrazňujem. Pozbudzujeme sa navzájom. Tak sa budem modliť. Ďakujeme ti naozaj, náš Ježiš, za to, že tvoja krv je lepšia ako krv
každej jednej obete, ktorá kedy bola obetovaná. Ďakujeme ti za to, že skrze svoju obeť si otvoril pre nás cestu tvojmu Otcovi. Ďakujeme ti tiež za to, čo to tak zaují, že ty si našim veľkňazom, že ty si ten najlepší prostredník medzi Bohom a človekom. Ďakujeme, že nás pozývaš k sebe, že chceš s nami byť. A keďže si toto všetko spravil, keď vidíme to, že si dokončil našu záchranu, že nič nežiadaš od nás, aby sme prispeli k tvojmu dielu, pomôž nám pochopiť, čo je tá najdôležitejšia vec, keď sa cirkev stretne. Pomôž nám rozumieť tomu, že čo je tá otázka, ktorú si máme dávať, keď prichádzame na bohoslužby spolu. Amen. Na tejto planete, v tomto vesmíre, tá najdôležitejšia skupina ľudí, aká existuje, je lokálny zbor, lokálny cirkev. Súhlasíš tým? Vidím úsmev. To je trúfale. Vôbec to tak nevyzerá. Ako keby to tak bolo. Je obdobie adventu. Tie najlepšie, najväčšie, najdrahšie darčeky dávaš komu? Tým, ktorí sú pre teba tí najdôležitejší. Apoštol Pavel hovorí, že Kristus miloval cirkev a vydal za ňu seba samého. Čiže ten najväčší dar, svoj život, dal pre tých, ktorí sú pre ňu tí najdôležitejší, pre cirkev. Tá najdôležitejšia skupina ľudí vo vesmíre není OSN, není americká vláda, alebo proste najväčšia organizácia, aká existuje. Najdôležitejšia ľudí, skupina ľudí není Európsky parlament alebo hociaký iný, ale je obyčajná skupina ľudí, ktorí sú lokálnym zborom, lokálnym cirkvom. Ju miluje. Toto sú jeho ľudia. Čo je teda tá najdôležitejšia otázka, keď sem prichádzame? Už máš nejakú odpoveď v hlave? Odpoveď záleží od toho, čo tej cirkvi, keď prichádzam, očakávam. Ak sú bohoslužby predstavením, akože nie, že show, ale v zmysle, že niekto je tu vpredu a niekto sedí, niekto niečo robí, niekto niečo pozerá, tak prichádzam, a toto je tá predstava, tak prichádzam väčšinou s tým, že chcem byť oslovený, chcem byť inšpirovaný a dúfam, že ja som ich cieľom, tých, čo sú tu vpredu, že to bude pre mňa. Ak sú bohoslužby miestom osobného stíšenia a osobnej zbožnosti, tak prichádzam s tým, že chcem sa stíšiť, chcem spomaliť a veľmi by som chcel, očakávam nejaký duchovný zážitok, nejaké mystické stretnutie sa sám so sebou a s Bohom. Ak sú bohoslužby niečím, čo ja by som mal robiť, aby som bol s Bohom v pohode, lebo to je jedna z vecí, ktorú by som mal, tak prichádzaš na bohoslužby rozhodnutý s tým, že spravím, čo treba a spravím, čo sa odo mňa očakáva a v podstate odídem čo najskôr, ako budem hotový s tým. Všetky tieto tri sú realitou kdekoľvek na Slovensku. A všimnite si, že všetky tieto tri predstavy o cirkvi majú jednu vec spoločnú a to je, že bohoslužby, že tá nedeľná cirkev je tu pre mňa. Všetky tri. Apoštol Pavel
hovorí, že Ježiš ustanovil jedných za apoštolov, iných zase za prorokov, iných za ohlasovateľov evanjelia, iných za pastierov a učiteľov, aby pripravovali svätých na dielo služby, na budovanie Kristovho tela, až kým všetci nedospejeme k jednote viery a poznania Božieho Syna, v dokonalého človeka, ktorého mierou dospelosti je plnosť Krista. Zjednodušene, cirkev sa schádza, aby bola vystrojovaná sa navzájom budovať. Budovať sa s tým cieľom, aby sme boli všetci viac ako Ježiš Kristus. Čiže neprichádzame byť konzumentami, neprichádzame byť divákmi, dokonca ani neprichádzame mať osobné stretnutie s Bohom, ale prichádzame milovať, prichádzame slúžiť, prichádzame pozbudzovať a prichádzame budovať sa navzájom. Takže, čo je najdôležitejšia otázka, keď sem prichádzam? Taká strašne duchovná je, že kde si mám sadnúť? To je najdôležitejšia otázka, keď prichádzam na bohoslužby. Idem na bohoslužby a rozmýšľam, že Boh tu má niekoho, pre koho tu dnes som. O koho by som dneska mal prejaviť záujem? Koho by som mal vypočuť? S kým by som sa mal modliť? Koho by som mal pozbudiť? To text Hebrejom tam hovorí, že venujte pozornosť jeden druhému, 24. verš, a pozbudzujme sa k láske a dobrým skutkom. Neopúšťajme naše zhromaždenie, ako to niektorí majú vo zvyku, ale pozbudzujme sa to tým väčšmi, čím väčšmi vidíte, že sa blíži Kristov deň. Vlastne hovorí to, že kresťanský život je vytrvalostný bež, že to nie je šprint. A že cieľ môže byť ďaleko v tom behu, lebo to je maratón. A že potrebujete jeden druhého na to, aby ste sa budovali, aby ste sa pozbudzovali k tomu, že hej, že ešte neprestaň bežať, lebo cieľ je o 60 km, alebo proste ďaleko to je ešte. A ten problém je, že hriech je každodennou prekážkou, každodenným bremenom. A preto sa potrebujeme navzájom síť. Svedčíme si o Ježišovi Kristovi. A je pravda, že by sme veľmi chceli, aby na tie bohoslužby prichádzali ľudia, ktorých máme strašne radi. A častokrát neprídu. Ale nemôžeme fňukať nad tým, že tu nie sú tí, ktorí by sme chceli, aby tu boli. Ale prichádzame s tým, že chceme budovať tých, ktorí tu sú. Čiže najdôležitejšia otázka, tá strašne duchovná vec, kde si mám sadnúť? S kým budem sedieť? No a najobširnejším asi biblickým textom, ktorý opisuje to, že čo by sa malo diať, keď sa kresťania stretnú na bohoslužbách, je Pavlov list do Korintu, ten jeho prvý, a tam tie kapitoly 11 a 14 sú vlastne celé o tom. Také, čo sa tam stále opakuje fráza, že keď sa stretnete, tak toto a toto. Keď sa stretnete, tak toto a toto. A môžete si to spolu so mnou nájsť. Je to... Máte tieto modré, tak to je 189, 14. kapitola. Čiže čo sa má diať, keď sa zíde cirkev? A to celé vyučovanie, tie 4 kapitoly, on ako keby uzavrie, alebo tak počiarkne 26. verš 14. kapitoly. Tam je také zhrnutie toho celého, čo on vlastne chce povedať. A tam hovorí, že čo teda, bratia? Čiže teraz to idem zhrnúť. Keď sa zídete, každý má niečo. Chválospev, učenie, zjavenie, hovorenie jazykmi, či ich výklad. To všetko nech je na budovanie. To všetko, čo sa tam deje, každý s čím prišiel, všetko nech je na budovanie. Čiže tým testom absolútne všetkého, čo sa tu odohráva,
medzi nami, je otázka, že či toto, čo sa tu deje, robím na budovaní. To, čo poviem v úvode, ako piesň vyberiem, a ako prispiejem, ako sa budem rozprávať, prečerpáno, kázať, všetko je otázka, že je toto na budovanie druhých ľudí? Alebo na čo toto je? A keď čítame tieto kapitoly o tom, že ako to má vyzerať, tak aké má to byť budovanie? A také tri krátke body je, že to budovanie má byť vzájomné, láskavé a to budovanie sa slovom. Čiže to prvé, budujme sa vzájomne. Hovorí v tom verši, že keď sa zídete, každý má niečo na budovanie. Jeden rozhovor s právnikom som jedným čítal, ktorý chodí do kostola a opisuje svoje chodenie do kostola týmito slovami. Keď idem do kostola, chcem sa modliť, chcem uctievať Boha. Chcem to robiť sám. Nezaujíma ma, kto iný tam tiež je, ale lezie mi na nervy, ak sa mi niekto chce prihovoriť alebo mi chce podať ruku. Mnoho ľudí dnes túži po osobnej bohoslužbe. Viacero ľudí, čo ja poznám, vyhľadáva prázdne kostoly, aby kde by mohol byť sám, kde by mohol byť nerušený, kde by mohol v tichu uctievať modliť sa. A neviem, každý z nás potrebuje osobnú bohoslužbu, každý z nás potrebuje tento čas, každý deň, ale tento spoločný čas, to nie je ten čas. A niekto to nerobí tak, a niekto to robí zase tak, že si dá slúchatka a zapne si dobre chvály, stiahne si tú správnu kázeň, určite nie moju, a povie si, na čo mi je cirkev? Mám perfektného kazateľa, mám tú najlepšiu skupinu, ktorú mi môže zahrať presne tie, ktoré ja mám rád. A ja môžem Boha uctievať takto, ja mám Boha služby takto. Nechcem strašiť, ale vyschneš a zomrieš v podstate. To je to, že ťa čaká. Myslím, že by sme mohli začať rozprávať o takej špeciálnej službe v zbore. A by sa dalo nazvať, že to je taká služba prítomnosti. Ste určite o také počuli, šaj sa o tom píše. Že tvoja samotná prítomnosť je povzbudením pre všetkých ostatných. V našich krajinách proste štatistiky sú také, že tretina ľudí pravidelne chýba na bohoslužbách. Ak je cirkev dôležitá, ale únavná, ak nevieš, prečo by si tam mal byť, okrem toho, že si tam chceš duchovne nájsť, že to príde, že chcem, aby som niečo z toho mal, že tie bohoslužby sú pre mňa a o mne, tak je v podstate skoro garancia, že budeš sporadický. Lebo budeš tam, len keď budeš môcť. Alebo len keď budeš ty hladný. Len vtedy prídeš. On hovorí, príď, ale príď pripravený. Kde si mám sadnúť? Modli sa za spoločný čas, modli sa cez týždeň. Lebo nech Hospodín premôže každého, to je moja časť, nech Hospodín premôže každého, kto pochybuje o tom, že by chcel prísť. A nech, potom keď sme tam, nech sa modlili, nech mocne pôsobí slovo. Keď skôr než prídete, si prečítajte ten text žalmu, ktorým sa vedie. Prečítajte si text ku kázni, ktorá bude kázaná. Príď a modli sa, keď ideš, že kde si máš sa prísť. Alebo toto nie je primárne tvoj čas s Bohom. Toto je náš vzájomný čas s Bohom. Všetko, čo sa má tu odohrávať, keď sa cirkev zíde, je úplne že spoločná tímová aktivita. A viem, že nikomu sa to prirodzene, a nie je nám to prirodzené. Nepáči sa nám to. V podstate protirečí to úplne s tým našim individualistickým prístupom ku úplne všetkému. Tá celá 11. kapitola, ktorý ste učítali, je v podstate o tom, že ak si v niečom dobrý, ak ti Pán Boh dal nejaké prirodzené alebo duchovné dary, vieš, na čo ich máš, aby si nimi slúžil druhým. Nie sú pre teba.
To, čo ti bolo dané, nie je tvoje. Je to, aby si budoval toho druhého. Najdôležitejší človek v nedeľu? Kazateľ? Hudobníci? Všetci. Keby sme tomuto všetci verili, že to tak je, že bez mňa by to tu nebolo. Že ja som tam dôležitý pre iných ľudí. Služba prítomnosti. Predstavujem si, ako by to vyzeralo, keby sme všetci prišli s tým, že dnes chcem niekomu byť na osoba. Prečo si prišiel na bohoslužby? Aby som tu niekomu poslúžil. Aby som slúžil každému, ako je to len možné. Tým, čím ma Pán Boh spravil. Veď ani syn človeka neprišiel, aby mu bolo slúžené, ale aby slúžil a dal svoj život ako výkupné. Čiže preto prichádzam, aby som tu bol v dispozícii a slúžil každému, koho len trochu stretnem. Prosím ťa, keď prichádzaš, neprichádzaj s tým, že čo by si z toho mohol mať. Nikdy si nepovedz, keď prichádzaš, že super, že dneska nemám nič na starosti. Že dneska nehrám, alebo dneska nemám nič na starosti. Tak. Prosím, príď vždy s otázkou, že kde si sadnem? Komu by som mohol poslúžiť? Kto sa potrebuje porozprávať? Kto potrebuje vypočuť? Kto potrebuje, aby som mu pripomenul Ježišovu obeť? Nečakaj. Nepýtaj sa len, že čo je môj dar, čo by som mohol. Ale pýtaj sa, ako môžem slúžiť. Nehľadaj svoj dar, ale hľadaj, čo je potrebné. Čiže budovanie musí byť vzájomné a na tomto najviac času som strávil, pretože si myslím, že toto je najväčšia slabina dnešnej cirkvi. Tá vzájomnosť toho stretnutia. Čiže budujme sa vzájomne, to druhé, budujme sa láskavo. Keď z tej 14. kapitoly ideme o jednu dozadu, tak to je tá najznámejšia kapitola, 13. kapitola prvej listu Korinským. A prečítam prvé tri verše. Aké to má byť, keď sa cirkev stretne? No keby som hovoril ľudskými jazykmi, ba anielskými, a lásku by som nemal, bol by som iba cvenžiaci kov a zuniaci bubon. A keby som mal aj dar prorokovať, poznal by som všetky tajomstvá, mal by som všetko poznanie, by som mal takú silnú vieru, že by som hory prenášal, no lásku by som nemal, nebol by som ničím. A keby som rozdal všetok svoj majetok a vydal svoje telo na upálenie, to by bolo čo? No lásku by som nemal, nič by mi to neosožilo. Akokoľvek obdarovaní by sme mohli byť, ak je to bez lásky, nie je to na budovanie. Služba bez lásky je úplne zbytočná služba. Keď by si všetko rozdal, spresne, keby si všetko rozdal, hovorí, že keby si sa nechal umúčiť bez lásky, nič z toho. To sú vážne, silné slova. Ale ako to zistím? Ako spoznám, že slúžim, ale chýba tomu láska? Ako zistím, že slúžim, ale že je to skôr kvôli mne, ako kvôli vám ostatným? Myslím, že najrýchlejšie sa to odkryje, keď moja služba je nejaká neviditeľná, alebo prehliadaná, alebo je kritizovaná. A som tým znechutený, keď sa tak stane, keď som kritizovaný. Alebo som nahnevaný, alebo som len taký ududraný, frfloš, nerozumejú mi, nedávaj pozor. Som negatívny, keď to tak je. Službe z lásky nevadí neviditeľnosť, všetko znáša. Pokračujem v tom texte, ten verš 4. Láska je trpezlivá, láska je dobrotivá, nezávidí,
láska sa nevystatuje, nenadúva, nespráva sa neslušne, nehľadá svoj prospech, nerozčuľuje sa, nepočíta krivdy, neraduje sa z neprávosti, ale raduje sa z pravdy. Všetko znáša. Všetko verí, všetko dúfa, všetko vydrží. Jeden náš kamarát, a možno aj vy poznáte, Sean, on nie vždy rozumie kázňam, lebo je z Južnej Afriky, z Juhoafrickej republiky. A jedno horúce letné bohoslužby tiež nerozumel a videl, že už ľudia sú spotení tam a proste, že zaspávajú z toho, že aké to je. Tak vyšiel von a začal nosiť ľuďom pohárikov vody počas bohoslužieb. Lebo chcel slúžiť druhým. Nemal z toho nič, tak aspoň aby druhý z toho na čo mali, tak aby proste tam nesedeli, že zaspávajú od tepla, tak im začal nosiť poháriky vody. Jasne, že to mnohým nepáčilo, že tu chodí s vodou počas bohoslúžieb, ale to bol proste jeho spôsob, akým on chcel poslúžiť tým ľuďom. Kedykoľvek si uvedomím, že ja som zahrknutý, znechutený, nahnevaný, alebo že závidím niekomu, kto lepší, v podstate vtedy s istotou môžem vedieť, že moja služba nie je plná lásky. Takže to robím v podstate pre seba, kvôli sebe. To nebude budovať mojich bratov a sestry a nebude to Bohu na slávu. Láska a nie vlastné záujmy musí poháňať našu službu. Čiže nemali by sme hľadať len príležitosti, ktorých sa cítime dobre, že toto je moja vec, toto mám najradšej. Služby, ktorej sme sa našli. A láskavé hľadať to, čím by sme čo najviac mohli budovať druhých. A tým pádom budovanie bude vzájomné a budovanie bude láskavé. A to tretie je, že budujme sa slovom. Keď máte pred sebou tú 14. kapitolu, sledujte očami. V tej kapitole im hovorí, že cirkev sa buduje hovoreným slovom. Je to tam celé o tom, že to má byť zrozumiteľné. A, že to má byť prostvom a nie jazykmi, ak sú bez výkladu. A Pavol chce, aby každý v nedeľu prišiel so srdcom plným lásky a s ústami plnými slov, ktoré by boli na budovanie druhých. Všimáte ten 3., 4., 5. verš. To však prorokuje, hovorí ľuďom a tak buduje, pozbudzuje a potešuje. To hovorí jazykmi, buduje seba, ale ten, čo to prorokuje, ten cirkev buduje. Na konci 5., ak by proste ten jazyk niekto vykladal, iba vtedy by sa budoval cirkev. 12. verš. Tak aj vy, keď sa horlivo usilujete o duchovné dary, usilujte sa opľúvať tým, čo slúži na budovanie cirkvi. 17. Ty síce dobre dobrorúčiš, keď ho správaška nejakými jazykmi, ale iný sa tým nebuduje, čiže je to, toto tu nechceme. A potom to vlastne zhrnie všetko v 26. verši. Čokoľvek máte, s čímkoľvek prichádzate, chválospe, učenie, zjavenie jazyky, všetko, OK, ale nech to je všetko na budovanie. Čiže všetko, čo sa buduje slovom, ktorým rozumieme, ktorým sa pozbudujeme. Budovanie spredu by sa dalo nazvať, že to je taká služba kazateľnice. A Pavel tu hovorí o niečom, čo by sme mohli nazvať, že služba lavice. A hovorí, že každý, kto prichádza s nejakým slovom, nech to na budovanie. Takže tá služba kazateľnice má vystrojovať službu lavice, aby sa konalo toto všetko. Ale všetko sa to deje slovom. Pretože neviditeľná, nedelná cirkev príležitosťou milovať mojich bratov a sestry tým, že ich budem budovať v Kristovi. A to sa deje pred, počas aj po bohoslužbách. A že hovoríme po bohoslužbách o slove. A úplne tie normálne otázky, že ako bola pre teba dnešná kázeň užitočná? Keď povedal toto a toto, ten, kto viedol, pokázal v tej piesne, že to bolo pre mňa super, lebo som si spomenul a pozbudil ma to v tomto, že vlastne svedčíme jeden druhému.
dôležité pýtať, ako sa máš, čím prechádzaš tento týždeň, viem, že máš toto a toto, môžeme sa za teba modliť. Moc je v slovách Evangelia. My si myslíme, že častokrát je to o mne, že to je vo mne, že ja musím vedieť, že ja musím byť ten dobrý rečník, alebo neviem sa spýtať, možno neviem sa porozprávať. Ale tá moc v tom celom je v tom, tej zvesti Evangelia. A keďže Evangelium je správa, je to zvesť, zo svojej podstaty sa, čo sa dá so zvesťou robiť? Iba že hovorí, to je hovorenie o zvestovaní. Náš život riadia a usmerňujú rôzne správy. A keď ti niekto úžasný prvý raz v živote povedal, že ťa miluje, to zmenilo tvoj život. To boli slova, to bola správa, ktorú ti povedal. Keď ti oznámi manželka, že je tehotná, to ti zmení život. Keď by prezident povedal dneska večer, že sme vo vojne, tak zajtra je úplne iný deň. Úplne iný deň. Niektorí ani do roboty nejedú, niektorí by išli rovno. Niečo iné rovno. Čiže zvesť je niečo, čo má moc zmeniť náš život. A nejaká správa. A niečak väčšie zvesti ako tej, že Boh sa stal človekom. To, čo si pripomíname práve cez advent. Že Boh prišiel k nám, pretože my sme nemohli k nemu. Pretože rebel nemôže len tak prispieť za svojim kráľom. Ježiš prišiel, aby zobral moju vinu na seba. Môj dlh zobral. Aby ho zaplatil za ňo. Môj trest zobral. Ukrižovaný, zbičovaný, vysmiatý. Ale víťaz, skriesený, vládne. Táto správa mení životy. Zmenila môj, zmenila váš život. A preto môžeme mať plnú dôveru v tom, že toto je tá zvesť, toto je tá správa, ktorú si s láskou vzájomne musíme pripomínať. Budovať sa v tomto. Toto je zvesť, ktorá má moc zmeniť naše životy. Tak preto tá najväčšia otázka, že ku komu si sadnem a potom nech je paradox cirkvou, kde naozaj všetci vzájomne v láske sa budujú slovom Evangelia. Môžeme sa modliť, aby sme takto cirkvou boli. Budem sa modliť za chvíľočku, ale skôr sa budem. Možno, že môžete vy sami v tichosti sa modliť. Rozmýšľajte nad tým, ako táto zväz mení váš život. Proste, aby sme sa mohli stať nástrojmi v jeho rukách pri premene nás vzájomne a každého, kto sa medzi nás prichádza. Sa môžeme v tichosti chvíľku modliť a ja to potom zakončím modlitbou. Náš Bože, ďakujeme Ti za to, že Evangelium, tá najlepšia zvesť, je zvesť, ktorá zmenila náš život. Ďakujeme Ti za to, že od toho v podstate momentu hovoríme, aký bol môj život predtým, aký bol môj život potom. Tvojim príchodom na tento svet sa delia dejiny napred Kristom a po Kristovi. To isté sa v našom živote deje. Chceme byť ľuďmi, ktorí sú naozaj nástrojmi premeny jeden druhého života. Chceme to robiť naozaj v láske. Tej láske, ktorú Ty si nám zjavil, Ježišovi Kristovi. Tou láskou nás premen. Lebo aj my sme úplne prirodzene takí, že
ten reflex nášho života je, že prísť, aby to tu bolo pre mňa. Žiť tak, aby ja som mal svoje potreby naplnené. Aby ja som bol šťastný, spokojný. My v podstate niekedy žijeme naozaj s veľkou dierou, ako keby ty si ju nenaplnil. Ale chceme byť tí ľudia, ktorí keď sú spolu, sa navzájom budujú. Prosíme, aby sme naozaj boli cirkvou, ktorá nie je o tých, čo sú vpredu, ale o každom jednom, kto je tvojim ľudom. Chceme byť cirkvou, ktorá sa vzájomne miluje, vzájomne si zvestuje slovo, ktorá je potom svedectvom každému, kto teba nepozná, aj to celé tebe na slávu. Chcem ťa veľmi o to prosiť, aby toto si nás naučil, keď chceme aj najbližšie 2 týždne naozaj pozvať priateľov, známych, túžme potom, aby počuli túto zväzde aj oni. V tom všetkom, čo sa tu deje, od piesni, liturgie, rozhovorov, kázne, všetko, aby tvoj ľud bol budovaný a aby oni počuli evanjelium. A prosíme, aby tvoj duch mocne naozaj v našich všetkých srdciach pracoval, aby premienal nás tak, aby sme boli viac a viac ako Ježiš Kristus. Ďakujeme ti za neho, chceme o ňom teraz spievať, chceme, aby táto pieseň bola našim vyznaním, že len v Kristovi má všetko. Chceme potom vyznávať našu vieru a chceme prichádzať s tebou, si sadnúť za jeden stôl, mať to spoločenstvo s tebou pri tvojom tele a pri tvojej krvi. Ďakujeme, že toto všetko je len obrovská milosť, že toto sa všetko bez tvojho diela nemohlo udiať. Toto chceme sláviť, toto nech premieňa náš život. Nech nedelná bohoslužba premieňa našu bohoslužbu všedného dňa po všetkom. Amen.